vám teda píšem list, milý pán prezident, na čo stále myslím od rána každý deň. Dnes chcem sa opýtať, jak to tu dopadne. Každý, kto má mozek, toho to napadne. Chcem sa len opýtať, kto je tu vlastne šéf, kto si tu z národa urobil veľký kšeft, kto zase otvára dvere už zavreté, kto by chcel oživiť časy už umreté. Kto je tu vlastne šéf? No predsa penáze. Na každý kšeft treba. No predsa penáze. Čo majú poslanci? No predsa penáze. Povedzme si rovno, penázmi zaplacíš postel, ale ne spánek, léky si nakúpiš, zdravíci uteče, viluci postavá, domov nezaplacíš, zábavu si kúpiš, no šťastí nenájdeš. Penáze nám vládnu a mali by nám slúžiť, vládnu aj ve vláde, musíme s vlkmi byť. Keby ich nebolo, žili by sme v tanci, len na čo by nám boli potom tí poslanci. Penáze nám vládnu a mali by nám slúžiť, vládnu aj ve vláde, musíme s vlkmi byť. Keby ich nebolo, žili by sme v tanci, len na čo by nám boli potom tí poslanci. Kto je tu vlastne šéf? No predsa penáze. Na každý kšeft treba. No predsa penáze. Čo majú poslanci? No predsa penáze. Povedzme si rovno, my máme nesnáze, penázmi zaplacíš postel, ale ne spánek, léky si nakúpiš, zdravíci uteče, viluci postavá, domov nezaplacíš, zábavu si kúpiš, no šťastí nenájdeš. Penáze nám vládnu a mali by nám slúžiť, vládnu aj ve vláde, musíme s vlkmi byť. Keby ich nebolo, žili by sme v tanci, len na čo by nám boli potom tí poslanci.